Počet návštevníkov všetkých ubytovacích zariadení v Prešovskom samosprávnom kraji znamenal prepad návštevnosti oproti roku 2020 o 19,5%. Oproti nepandemickému roku 2019 to bolo až o 52,5%. Najvýraznejší pokles zaznamenal Prešovský kraj medzi zahraničnou klientelou. Kým v roku 2019 zavítalo do Prešovského kraja 320 214 zahraničných návštevníkov všetkých ubytovacích zariadení, v roku 2020 to bolo už viac ako 151 tisíc. V predchádzajúcom roku tento údaj klesol na číslo 86 716. Počet domácich turistov sa tiež znížil oproti roku 2020 o 12,6% a oproti roku 2019 o 44,2%. Celkovo klesol i počet prenocovaní. Oproti roku 2020 o 21% a ešte výraznejšie oproti roku 2019 o 50%. Nadácia PSK pre podporu rodín a jednotlivcov v kraji, ktorí sa ocitli v sociálnej, zdravotnej či existenciálnej núdzi, pomáha v kraji už 3 roky. Najnovšie prerozdelila vyše 15 tisíc eur medzi 40 žiadateľov o pomoc. Konkrétne podporila 17 žiadateľov z okresu Prešov, 5 z Kežmarského okresu, 3 z okresu Snina a po 2 žiadateľov z okresov Stará Ľubovňa, Vranov nad Topľou, Levoča, Humenné, Bardejov a Poprad. Vyhovelo sa tiež po jednej žiadosti z okresov Stropkov, Svidník a Medzilaborce. Nadácia celkovo podporila už vyše 360 žiadostí a poskytla finančnú pomoc vo výške takmer 214 tisíc eur. Vykonávanie verejných zbierok sa riadi zákonom o verejných zbierkach. Získavanie a zhromažďovanie dobrovoľných peňažných príspevkov môžu vykonávať len zákonom určené právnické osoby. Podmienkou je, aby bola verejná zbierka oficiálne povolená. V prípade celoslovenských zbierok robí zápis do registra ministerstva vnútra. Zákon o verejných zbierkach sa nevzťahuje na výzvy jednotlivcov o finančnú alebo materiálnu pomoc. Aj preto je dôležité dávať si pozor na falošné charitatívne zbierky a je potrebné overiť si hodnovernosť danej organizácie.